Ahoj. Priznám sa, že toto nie je môj klasický pozdrav. Väčšinou píšem alebo teda, niečo rozprávam, keď mám naozaj čo povedať a dnes tomu tak je. Vieš, možno, že vieš, teda respektíve nevieš, ale že občas niečo napíšem, ale tentokrát je to úplne niečo iné, ako boli legionárove zápisky. Toto nie je história, toto je prítomnosť, možno aj blízka budúcnosť. Predstav si technotriller, ktorý štartuje na Slovensku, ale rýchlo ťa vymrští do zahraničia, kde traja obyčajní ľudia, Slováci, narazia na stopu, ktorá ich zavedie k niečomu naozaj výnimočnému, niečomu, čo malo ostať skryté. A vtedy to príde, sú odhodlaní obetovať svoju kariéru, bezpečie, chvíľami aj život, len aby dali svetu vedieť, čo odhalili a kto im za chrbtom bráni v odhalení pravdy. Kniha vychádza z mnohých reálnych faktov a možno aj preto vám bude občas môže niektorým behať mráz po chrbte, pretože zistíte, že tieto veci vlastne viete alebo ste chodili okolo nich a vôbec ste si to nevšimli. Preto ak máte radi Browna alebo Forsytha, myslím si, že táto kniha bude presne pre vás a úprimne bude to aj možno že skvelý darček pre niekoho, kto takéto knihy má rád. Autorov príhovor. Verím, že v knihe nájdete viac než len pútavý príbeh trojice ľudí, ktorí riskovali svoje kariéry a reputáciu, aby odhalili systémový klam. Ide o napínavý príbeh o tom, čo sa môže stať, ak informácia padne na skutočne úrodnú pôdu. Pyramidový klam je môj prvý román tohto druhu, spojenie celoživotnej zvedavosti, osobnej skúsenosti s hraničnými situáciami a potreby pomenovať veci pravým menom. Kniha nevznikla v osamelosti. V prvom rade patrí vďaka mojej žene. Bez jej podpory by tento príbeh nikdy nevidel svetlo sveta. Amanita Linda mi pomohla graficky stvárniť obal knihy, za čo jej veľmi pekne ďakujem. Za niečo ako odbornú konzultáciu k technickým a vedeckým aspektom knihy ďakujem nezávislému výskumníkovi, ktorý si želal zostať v anonymite. Peter Vale. Kapitola 1. Časová schránka. Slovenské technické múzeum, Bratislava. Archív oddelenia stavebníctva. Pondelok 7. marca 2022 16:45. Chlad archívu bol iný ako zimný chlad vonku. Bol suchý, statický, napustený pachom starého papiera, bridlice a času. Jan Kováč si otvoril golier bielej košele a zhlboka vdýchol vzduch, ktorý mu pripomínal školské triedy z jeho detstva. Pred ním sa v polotme rozkladalo 6 bežných kovových skríň, každá označená rokom 1964-1969. Bol to spoločný projekt československých a egyptských inžinierov. Nezaujímavý, zabudnutý, financovaný z fondov bratskej pomoci rozvojovým krajinám. Čo ma sem do pekla ženie, zamrmlal si pod fúzmi, ktoré mu z pôvodných čiernych prešli do sivej farby. Farby zrelosti. V 50-ke bol človek, ktorý už neveril náhodám. Veril v zákon príčiny a následku, v statiku a pevnosť materiálov. A práve preto ho trápila jedna zdanlivo banálna otázka, ktorá mu nedala spať už 3 noci. Ako presne zdvihli 70-tonový žulový nosník do Kingovej komory v Chufovej pyramíde vo výške 43 metrov, keď najväčší dopravný žeriav z roku 1965, ktorý tu mali, mal nosnosť 50 tón. Odpoveď oficiálnej egyptológie, rampy, páky, ľudská sila, mu prišla ako detinská rozprávka. Bol stavebný inžinier. Počítal sily, momenty, trenie. Čísla nesedeli. A keď čísla nesedeli, klame buď ten, kto počíta, alebo ten, kto tvrdí oficiálnu verziu. Bol to ten istý pocit, aký mal pred rokom, keď kontroloval statiku oprášenej pamiatkovej budovy a zistil, že schodisko, ktoré prežilo stáročia, bolo v skutočnosti celé vymenené v 50. rokoch. História bola a bude plná takýchto tichých záplat, o ktorých sa jednoducho nehovorilo. Našiel správny kartón,
označený správa číslo 17/1968. Dvojbodka, geotechnický prieskum a stabilita podložia Gíza. Koniec nadpisu. Očakával suché údaje o podzemných vodách a seizmickej aktivite. Keď vybral zväzok, spod neho vypadol tenší, neoznačený fascikel zviazaný šedou šnúrou. Bol to rukopis. Pero na modrom pauzovacom papieri, ktorý čas zľahka sfarbil do žlta. Prvá strana nemala žiaden titul, iba meno Ing. Viktor Hrozný. Jánov učiteľ z vysokej školy. Muž, ktorý ho viedol k láske k remeslu a k nezdvorilému skepticizmu voči všetkému, čo nebolo podložené výpočtom. Viktor Hrozný bol v tom čase vedúci geotechnickej skupiny expedície. Jan vedel, že zomrel pred 10 rokmi. Rukopis vyzeral tak, ako by ho niekto odložil a už nikdy neotvoril. Rozviazal šnúru, ktorá sa v rukách rozpadla na prach. Prvé strany boli presne také, ako čakal. Profily vrtov, laboratórne rozbory vzoriek vápenca, grafy ukazujúce seizmickú odolnosť podložia. Suchý technický jazyk, ktorý mu bol veľmi blízky. Ale na strane 23 sa rukopis zmenil. Nadpis znel Pozorovania nezaradené do oficiálnej správy. Osobné. 7. novembra 1968 dnes sme s egyptskými kolegami z Ústavu hydrauliky spustili sondu do severovýchodného šachtového systému, ktorý je na všetkých plánoch označený ako zatopený. Hladina podzemnej vody je vysoká, to vieme, ale pripravili sme odčerpávaciu sústavu. Po 3 hodinách odčerpávania hladina klesla o 3 metre a odhalila niečo neočakávané. Umelo vytvorenú kamennú šachtu so zaoblenými rohmi, zreteľne opracovanú eróziou tečúcej vody. Toto nie je prirodzená jaskyňa ani zatopená šachta. Toto je kanál. Štandardizovaný priemer, opakujúci sa profil. Susedná sonda odhalila druhý, paralelný. Nie sú na žiadnej historickej mape. Lokálny pomocník, ktorý pracoval pri výkopoch už v 30. rokoch, mi po pár pohároch whisky prezradil, že starí archeológovia o nich vedeli, ale boli príkazom zhora umlčaní, aby nekomplikovali existujúcu teóriu o hrobkách. Pre nich to boli len zatopené priestory. Pre mňa, ako hydrotechnika, je to jasný prvok dopravného systému. Niečo sa tu prepravovalo vodou. Niečo veľmi ťažké. Janov dých uviazol v hrdle. Ruka, ktorá držala papier, bola stabilná. Roky skúsenosti s čítaním technických výkresov ju naučili nekmitať. Ale vnútri sa mu rozbehla myšlienková lavína. Listoval ďalej. Stránky šuchotali ako suché listy. 12. novembra 1968. Rozhovor Dr. Rahdim z Káhírskej univerzity. Pýtal som sa ho priamo na vodné kanály. Zbledol. Povedal, že takéto špekulácie sú neproduktívne a že máme skúmať iba to, čo je v zmluve. Ponúkol mi výhodnejšiu pozíciu na ďalšom projekte, keby som to nechal tak. 20. novembra 1968. Našiel som starú mapu z britskej expedície z roku 1882. Bola nakreslená veľmi slabou ceruskou, takmer vyblednutou. Dali sa na nej rozpoznať vyznačené pravdepodobné artefakty lodnej dopravy na severe Gízy. Nikdy neboli publikované. Boli tu náčrty od ruky, ale precízne, prierezy, šírky, odhady prietokov, smery. Viktor Hrozný odhadoval, že sieť mohla byť rozsiahlejšia, napojená na staroveké rameno Nílu. V jednom náčrte dokonca zakružkoval oblasť pri tzv. Chrámovom údolí a napísal: tu by teoreticky mohla byť prístavná plocha pre manipuláciu s megablokmi. Sklon terénu ideálny. Posledná strana fascikla bola čistá, okrem jednej vety napísanej veľkými nervóznymi písmenami, ako by ju písal niekto, kto sa bojí byť počutý. Všetky moje pokusy zaradiť tieto pozorovania do záverečnej správy boli zamietnuté vedúcim expedície Dr. C. Tvrdili, že to nemá s pyramidami priamu súvislosť a môže zavádzať. Rukopis oficiálnej správy som videl. Všetky moje pasáže o kanáloch boli vynechané, nahradené všeobecnou poznámkou o komplexnej hydrogeológii lokality.
Mám kópie, schovávam ich. Možno raz niekto, kto rozumie kameňu a vode viac ako dogmám, pochopí. V.H. Jan zavrel oči. Predstavil si svojho starého učiteľa, ako sedí v provizórnej kancelárii v Káhire, frustrovaný, cítiac, že narazil na niečo zásadné, čo systém nechce prijať. Tento pocit poznal, keď predĺžoval lehotu na dokončenie autobusového nádražia preto, lebo betón nevyzrel podľa normy, ale úradníci tlačili na to, aby sa otvorilo včas kvôli voľbám. Pravda bola vždy druhoradá oproti agende. Zvuk krokov ho prebudil z tranzu. Zamestnankyňa archívu, mladá žena v okuliaroch, sa postavila na konci regálu. Pán Kováč, o pol hodiny zatvárame. Potrebujete ešte niečo? Áno, povedal Jan hlasom, ktorý znel pevnejšie, než sa sám cítil. Potrebujem kopírovací stroj a najlepšie 2. Schoval hrozného fascikel medzi oficiálnu správu. A máte ešte niečo z pozostatkov po Ing. Hroznom? Súkromné denníky, korešpondenciu. Žena na ňo pozrela prekvapenie. To by bolo v osobnom archíve, ale jeho vnúčka nám predala krabice, sú v depozite nespracované. Vôbec neviem, čo v nich je. Nemôžem vám k ním len tak. Jan vytiahol peňaženku a našiel vizitku. Volám sa Jan Kováč, som stavebný inžinier. Pracoval som s profesorom Hrozným. Toto, ukázal na fascikel, môže byť dôležité pre doplnenie histórie vášho archívu. Nemusíte mi dať originály. Stačí mi, keď mi umožníte si sadnúť niekde v kúte a pozrieť sa na to. Dnes, teraz. Pomôžem vám to potom spracovať. Zadarmo. Pohľad na jeho vizitku a naliehavosť v hlase zapôsobil. Zamestnankyňa, na menovke stálo M. Závodská, váhala, potom pokrútila hlavou so zmyslom pre dobrodružstvo, ktorý archívny život zriedka poskytoval. Počkajte tu, prinesiem vám jednu krabicu, ale musíte byť opatrní, o 6:00 ideme domov. O 10 minút sedel pri malom stole v kancelárii, pred sebou otvorenú kartónovú krabicu počítačových komponentov, zvnútra vystlanú starými novinami z roku 1998. Vnútri bol chaos, fotografie, listy, zápisníky. Jan začal systematicky ako vždy. Najprv fotografie, väčšina z nich ukazovala výkopy mužov v klobúkoch stojacich pri zariadení. Ale jedna ho upútala. Bola to snímka z výšky, možno z kopca. Ukazovala časť gískej plošiny so zvýraznenými bielými čiarami nakreslenými priamo na fotografii. Čiary viedli od údolia smerom k základniam pyramíd. Nadpis na zadnej strane, písaný Hrozného rukopisom. Hypotetická trasa vodných kanálov pod sedimentami. Letecká fotogrametria 1968. Upravené. Potom našiel list. Oficiálny papier Československej akadémie vied. Dátum 15. január 1969. Adresovaný Ing. Viktorovi Hroznému. Vážený kolega, s veľkou pozornosťou sme preštudovali vašu doplnkovú správu k projektu číslo 45 Egypt. S hodnotením kolégia bolo rozhodnuté, že predložené hypotézy, byť akokoľvek zaujímavé, presahujú rámec zmluvne dohodnutého výskumu a nemajú dostatočnú oporu v uznaných historických prameňoch. Ich zahrnutie by mohlo viesť k nežiadúcej vedeckej polemike a ohroziť pokračovanie našej spolupráce s egyptskou stranou. Návrh je teda zamietnutý. Odporúčame vám sústrediť sa na hlavné témy geotechnického prieskumu. S pozdravom, Dr. Cyril Macháček, predseda revíznej komisie. Jan list zložil. Slová nežiadúca vedecká polemika mu rezonovali v hlave. Znamenali nekývaj loďou. Čas utekal. Našiel ešte malý zápisník, denník. Otvoril ho náhodne v strede. 3. december 1968. Dnes mi Rahdy naznačil, že ak budem trvať na svojom, môže mať problémy s vízami. Hovorí, že záujmy egyptskej národnej cti sú nad individuálnymi hypotézami. Čo má spoločné so cťou? Ide o pyramídy, nie o politiku. Alebo nie? Zdá sa, že tu nejde len o to, čo sa stalo, ale o to, čo sme ochotní pripustiť, že sa mohlo stať. Pravda má svoj status quo a ten sa bráni. Jan si všetko odfotil mobilom, stránku za stránkou, snímku za snímkou. Vytvoril si vlastný digitálny archív pravdy,
ktorú chceli pochovať. Keď Závodská prišla oznámiť koniec, mal v telefóne 127 snímok a v hlave začínajúci prevrat. Zavrel krabicu, poďakoval sa a so sľubom, že sa vráti, vyšiel z archívu. Hrozného fascikel a kópiu oficiálnej správy mal v tehlovej taške, ktorú nosil už 20 rokov. Bratislavský súmrak bol studený a sivý. Stál pred múzejným schodiskom, taška visela ťažko na ramene. Vedel, čo musí urobiť. Toto nebol materiál pre jedného človeka. Potreboval niekoho, kto rozumie zemi, nie kameňu. Niekoho, kto vie premeniť náčrty z roku 1968 na overiteľné údaje. Vyhľadal v mobile kontakt MGR Soňa Horáková, PhD, Katedra aplikovanej fyziky, Prírodovedecká fakulta. Spolupracovali pred 3 rokmi na projekte podkladov pre novú diaľnicu. Hádali sa určite 5-krát do týždňa. On trval na praktických skúsenostiach z terénu, ona na čistote dát a ich správnej interpretácii. Bol to protivný, ale plodný vzťah. Rešpektoval ju. A čo bolo dôležitejšie, neveril, že by niečo zatajila alebo ohla pre pohodlie. Napísal SMS, nezvykol písať dlhé správy, dnes to bolo iné. Soňa, tu je Jan Kováč. Prepáč za nezdvorilý kontakt, dnes som v archíve STM našiel osobné zápisníky a nezaradené pozorovania môjho starého učiteľa Ing. Hrozného z expedície v Gíze 1968. Píše tam o systematickej sieti vodných kanálov pod gízskou plošinou, ktoré boli vedome vynechané z oficiálnych správ. Má náčrty, mapy, dôkazy o tlaku. Potrebujem, aby si sa na to pozrela. Potrebujem tvoj georadar, tvoje znalosti a hlavne tvoj úsudok. Toto nie je konšpirácia. Toto je zlá kontrola kvality v histórii. Môžeme sa stretnúť zajtra? Odpovedz len áno alebo nie. Stál a čakal. Vietor fičal medzi muzejnými krídlami. Na displeji svietilo doručené. Prešla minúta, 2. Taška na ramene akoby praskala váhou dôkazov. Telefón vibroval. Áno, zajtra 10:00, moja kancelária, prines všetko. Odpoveď od Horákovej, žiadne otázky, žiadne výhrady, iba suchý vedecký súhlas. Presne tak, ako to vždy bolo. Jan Kováč sa napokon usmiel. Cestou k svojej ošúchanej modrej oktávy si uvedomil, že prvýkrát po mnohých rokoch necítil únavu. Cítil v sebe poriadne dávky energie. Cítil, ako to s ním vibruje. Viktor Hrozný poslal správu skrz čas a on, Jan Kováč, stavebný inžinier z Bratislavy, ju práve vyzdvihol. Príbeh nezačínal výstrelom, výkrikom ani bombou. Začínal tichým šelestom starého papiera v archíve a bzučaním SMS v srdci Európy. Ale Jan vedel, že z týchto tichých začiatkov vyrastajú najhlučnejšie pravdy. A že systém, ktorý túto pravdu pochoval, sa začne brániť. Tomu bolo jasné ako výpočet statiky. Naštartoval auto. Na palubnej doske svietilo 18:17. Mal celú noc na to, aby si preštudoval všetky fotografie a pripravil sa na stretnutie. Pravda počkala 54 rokov. Môže počkať ešte jednu noc.